Radin. No. Pozri sa do kamery. Čo to tu víš? Ja som si hľadal. Paťa, čo hľadáš? Cigarety, tak. Ale za sebou ich máš. To tu není moje. A koho sú? To Janekové. Tuto, môžu sem zabiť. Mopi. Tak, to je oni, ten, oni. Toto čo tu môže? No to mám asi bund. Neviem, čo robíš. To mi je malé kapsy. Nechcem sa povratáš. Ja som mal v tomto bošťovačku, on... To aj... Čo si tam? To Nemáš tam cigarety, ty debil. Ukáž. Nemám tam žiadne. Nemáš tam nič. No, to je 10. A tu máš. Ale to sú aj 4, ja som aj... Mal si alebo 6. Ty nemáš. Ani tam? Nie. A na okne. Tam. Na okne. Jasno. Mal. Shit. Á, tu sú. Tu sú. Počkaj, tam máš. Jo, tu sú. Ja som to Janekovi ujebal. Jej tam ujebal. Dobre, to stačí. Kde?